Divoká príroda neskrotných slovenských hôr sa stane dejiskom neopakovateľného súboja. Miroslav Bača vyráža do svojej domoviny, kde musí podstúpiť mrazivé nórske výzvy proti svojmu skúsenosťami opradenému protivníkovi, ktorý hrízol ľadové nanuky ešte skôr, ako ho mater bojila. Našich protagonistov čaká 6 náročných víziev od Amundsen-vodky, ktoré preveria, či by dokázali prežiť v nórskej divočine. Pre tieto výzvy je potrebné mať poriadne miesto. Vítajte v mojom stane. V stane niekdajšími pioniermi nazývaný aj ako Moskvič alebo raz Rúšiteľ. Táto ohromná a ozrutná stavba obsahuje nie jednu potrebnú vec pre cestovateľa ako ja. Rozkladacia turbostolička 2000 spoločnosti takisto nesmie chýbať, podobne ako aj ostatné náradie typu grilovacie náradie, metla, kladivo a podobne. Som síce v horách skúsený, ale môj protivník by mal byť na úrovni nórskych polobohov. Začínam sa báť, kto by to mohol byť. Dobrý deň, kolega! Tak čo, ideme stanovať? To máte ale veľký stan. Ja mám podobnej farby. V mojom stane zase nájdete... Má napríklad sieťky a vlastne má tieto sieťky po bokoch. Stan síce veľký nemám, ale odhodlanie vyhrať mám obrovské. Oboch nás čaká 6 víziev, ktoré budeme spĺňať v hesle Do It Norway. Zábavne, originálne, inak. Ty chod na stránku doitnorway.sk a hlasuj za toho, kto sa s výzvami popasoval lepšie. Môžeš vyhrať mobil, tablet a strašne veľa vodky Amundsen. Eter destillere, eter destillere.